súhlasím s pánom Osuským, že tu sa jedná len o snahu odkladať riešenie a ináč by nemohlo byť v porade zvolené také, ako je, aby sa ten zákon podľa možnosti možno ani neprijal, ktorý má pomôcť. Pán Mártvoň, pán poslanec, vy ste právnik? Vy ste naozaj právnik? Vy neviete, kto môže podať predbežné opatrenie? Vy neviete, že musí byť aktívne legitimovaný? Že to nemôže byť hociktorý občan tejto krajiny, ale že musí byť veriteľom v tejto spoločnosti, aby bol aktívne legitimovaný? Vráťte diplom, pán Mártvoň. Vráťte diplom, lebo to je strašná hanba. Poprosím kľud. Pán poslanec Mártvoň, nereagujte na pána poslanca Kaníka. Poviem len toľko. Škoda, že odišiel, že bol by som rád, keby bol mojím fanúšikom a verím, že sa ním stane, keď bude počúvať, čo navrhujem a že ho o tom presvedčím. Pán poslanec Blanár, nestačí dať podnet na prokuratúru, pretože prokuratúra sa tým môže zaoberať aj pekne dlho. Je dobré, že sa dal podnet na prokuratúru, ale treba dať žiadosť o predbežné opatrenie a to vláda môže urobiť a nerobí to. Pretože len predbežné opatrenie dokáže zastaviť vytunelovanie tohto podniku a odlev stoviek miliónov do zahraničia, do schránkových firiem. Aj mne je ľúto, že Váhostav dopadol tak, ako je, lebo považujem to, že dakedy to naozaj bola silná firma, kým, a tým reagujem aj na pána Kondrota, sa nezrazila so Širokým a s Ficom. Tak, ako sa s ním zrazili ďalšie firmy, ktoré na to doplatili, ale ich vrecká na to veľmi pozitívne zareagovali. Pán Želieska, k vám škoda reči k vašim invektívam a urážkám. Čo ste vy dokázali? Akurát niekomu trestnúť po papuli, za čo vám hrozilo trestné stíhanie, inak nič. A pán poslanec Kufa, mal si ma počúvať, čo som hovoril. To už nebude Národná rada.